Ahojte, teraz vám ukážem, ako sa dá pri integrovaní využiť metóda per partes. To, že integrál budem počítať pomocou per partes, viem podľa toho, že v zadaní je v integráli súčin dvoch funkcií. Vzorec pre per partes vyzerá následovne. Základom je správne označiť U s čiarou a V. Ak sú v zadaní sinusy, kosinusy alebo exponenciálne funkcie krát nejaký polinóm, za U s čiarou sa zvolí sinus, kosinus alebo exponenciálna funkcia. V našom príklade kosinus 2x. Všeobecne za U s čiarou volím to, čo viem integrovať. U s čiarou vraví, že funkcia je zderivovaná. Vedľa ju zintegrujem a dostanem U. Za V zvolím polinóm. K V potrebujem V s čiarou. Preto polinóm zderivujem. Teraz dosadím do vzorca, čo sa zle pamätá, alebo si zapamätám, že začnem vpravo hore, krát vľavo dole, mínus, integrál vpravo hore, krát vpravo dole. S prvým dvojčlenom už nič nerobím a ten druhý jednoducho zintegrujem. V ďalšom príklade je v zadaní exponenciálna funkcia a polinóm. Podľa nepísaného pravidla za U s čiarou zvolím exponenciálnu funkciu a za V polinóm. U získam tak, že exponenciálnu funkciu zintegrujem, V s čiarou tak, že polinóm zderivujem. Vynásobím pravé horné krát ľavé dolné, mínus, integrál pravé horné krát pravé dolné. V integráli je opäť súčin funkcií a preto per partes použijem ešte raz. Zvolím si U s čiarou a V. Vypočítam U a V s čiarou. Prvý dvojčlen odpíšem a v zátvorke bude pravé horné vynásobené ľavým dolným mínus integrál pravé horné krát pravé dolné. Zbavím sa zátvorky, jednoduchý výraz zintegrujem a mám výsledok. V poslednom príklade síce nie je súčin funkcií, ale vzorec pre integrovanie ln x neexistuje. Aby som mohol použiť per partes, do zadania pripíšem krát 1. Touto úpravou sa pôvodné zadanie nezmení. Za U s čiarou zvolím to, čo viem zintegrovať. Jednotku. Za V ln na druhú x. Jednotku zintegrujem, ln na druhú x zderivujem. Vynásobím pravé horné s ľavým dolným, mínus, integrál pravé horné krát pravé dolné. V integráli sa pokrátia x, ale per partes musím použiť znova. Za U s čiarou zvolím dvojku, za V ln x, pretože ln x viem zderivovať. Dvojku zintegrujem. Prvý dvojčlen odpíšem a v zátvorke bude pravé horné krát ľavé dolné mínus integrál pravé horné krát pravé dolné. V integráli sa znova pokrátia x. Zintegrujem dvojku a mám výsledok. Podobne by som postupoval, ak by bol v integráli napríklad arcus tangens x. Per partes sa používa, keď je v integráli súčin funkcií, alebo funkcia, pre ktorú neexistuje vzorec pre integrovanie.